Obce, členovia Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, členovia Banskoštiavnicko-Hodruského banického spolku, milí hostia. Skôr než zahájime dnešné spomienkové stretnutie pri pamätníku padlým našej obci, dovolte mi požiadať pána starostu obce, pána Jozefa Urama, a predsedu Banskoštiavnicko-Hodruského banického spolku, pána inžiniera Richarda Kaňu, aby nám odhalili novú pamätnú tabuľu, na ktorej je menovitý zoznam padlým, zavraždeným a zahynulým v koncentračných táboroch občanov obce Hodruša Hámre. Pôvodná tabuľa s menami bola odsúzená, keď pamätník bol umiestnený v parku pred základnou školou v Dolných Hámroch. Krasko, povstanie. V tú jeseň rušnú, krvavú, volali rodné hory po nociach signalizačné vatry klásť. Do boja vyzývala vlasť. Šli muži, ženy, s dlaňou v dlani, šli chlapci gulometmi ovešaní a mnohí, Bože, takí mladí, nemali hádam ani 18. A na miestach smrti vtedy nakopila jeseň smutné pamätníky. Podzemné partizánske bunkre porúcané, už aj drevené trámy v nich pohudli. A na miestach bojov od hrebenia nadol vyrástol veľký, mohutný les. Tam potatrám
nad nimi zaplakali. Výber z dvoch možností. Sklopiť zrak, ohnúť chrbát a zdvihnúť pravú ruku do výšky svojich očí nacistického pozdravu, čo je prejavom aj dnes u niektorých skupín obyvateľov na Slovensku, ale aj v iných krajinách Európy, alebo uchopiť do ruky zbraň, postaviť sa na odpor voči tyranii a nasadiť vlastný život za slobodu svojej krajiny. Na konci tejto cesty bolo víťazstvo nad vraženou ideológiou fašizmu a koniec najstrašnejšej vojny, akú vôbec ľudstvo zažilo. Pri takýchto spomienkových stretnutiach sa nám, ktorí sme tieto utrpenia neprežili, akosi ťažko vybavujú myšlienky a neopísateľné vojnové utrpenie. Naša generácia si nevie ani predstaviť, že na mnohých miestach, aj v našej obci, kde sa bezstarostne prechádzame, rachotili výstrely, duneli delostrelecké granáty a ľudský život nemal žiadnu hodnotu. Je nám ťažko vžiť sa do myslí vtedajších rovesníkov, ktorí sa rozhodli za našu slobodu položiť to najcennejšie, položiť svoj život. V dnešnej dobe si mnohí mladí ľudia neuvedomujú, že mier nám nespadol z neba, že za mier zomrelo veľmi veľa ľudí. Nadobúdam však taký dojem, že národy sa ani po tak strašnej vojny, ako bola druhá svetová vojna, nepoučili alebo chcú zabudnúť. Svedkami prekrúcania histórie, zbožňovanie hodnot opačného deja a doslova sa do tohto diania zapojili aj niektorí naši najvyšší politickí činitelia, čo im nikdy neodpustím. Vo svojom vnútri som si vybudoval odpor k akejkoľvek vojne, aj tej na Ukrajine. Odpor ku zbrojeniu, ktorý je prejavom politického hnusu presádzovať miliardové nákupy nových zbraní, keď nám zomierajú ľudia, pretože je nedostatok peňazí na zdravotníctvo, aby sme sa dostali adekvátnej liečbe. Je prejavom ľudského hyenizmu tvrdiť, že musíme znižiť verejné výdavky, že nemáme na zvýšenie dôchodkov, že nemáme na nové bývanie, nemáme peniaze na školstvo a na ďalšie rezorty. Približím vám vo svojom príhovore aj odbojovú činnosť v našej obci. Po víťazstvách Červenej armády na východnom fronte sa aj v našej doline začala organizovať odbojová činnosť a vzniklo ilegálne odbojové hnutie. A veľkými organizátormi tohto hnutia boli Jan Oslanec, Julius Pipíška, ktorí v nemalej miere sa podieľali najmä na pomoci Slovenskému národnému povstaniu. Ilegálne hnutie zaistilo po vypuknutí Slovenského národného povstania chod továrne Sandrik. Začiatkom septembra 1944 vzniká na Novej Bani partizánsky oddiel za slobodu Slovanov, ktorému velil kapitán Jan Zeman. Do tejto partizánskej skupiny vstúpilo 41 mužov, Dolnohamorskej doliny
ktorí boli nasadení do bojov 15. septembra pri Olichove a Hronskom Beňadiku. Partizánskych oddielov, ktoré zasahovali do bojov, zahynuli aj naši občania. Pán Mikiska Leopold, Jan Beďko, Vladimír Kamody, Farbak Jan a Ďurke Jan. Výrobu mín sa podujal zabezpečiť továrni pán Ladislav Hruškovič, ktorý povedal, že je na nás, aby sme vodne v noci pomáhali povstaniu a vyrábali takú zbraň, ktorá bude ničiť nepriateľské tanky. Za niekoľko dní bola pánom Hruškovičom konštrukčne navrhnutá protitanková mína a jej výroba začala za 2 týždne po vyhotovení patričných nástrojov na jej výrobu. Svedčiny Juraj, Mihalik Jan, Pitner Jozef Skopanic, Emilia Stareková a pre továrňou Sandvik Helena Kopernická. Strelená do hlavy, keď ako ošetrovateľka doviezli ranených na nákladnom aute na ošetrenie časti obce Havranko. Pri tejto nemeckej akcii boli zabití aj dvaja vojaci z roty Buk, ktorý velil Zdeno Krajhasen. V decembri 1944 začalo zatýkanie podozrivých občanov gestapom a zaistili občanov Františka Lehockého, zavraždený a najdený v spoločnom hrobe, Hermana a Henricha Rychňovských, zahynuli v koncentračnom tábore, Štefana Dobročana, zahynul v koncentračnom tábore, Jozefa Gulašu, zahynul v koncentračnom tábore, Jozefa Mandalíka, zahynul v koncentračnom tábore, Ondreja Považana, zahynul v koncentračnom tábore, Jana Šulca, zahynul v koncentračnom tábore. Ďalší občania, ktorí sa nedožili oslobodenia, Štefan Dolinský, Jozef Gulaj, Štefan Kotry, Václav Neumann, Koloman Suchý, Ignác Zacharovský, Julius Ondrušek, Vladimír Kamody, Leopold Mikisa, Jozef Danko, Jan Ďurkej, Jan Farbák, Adolf Graus, Kubik Emil, Filonzok Rudolf, Veďko Jan, Blahud Jan, Mistrik Jan, Bohač Pavel, Bernard Ladislav, Koh Jan, Rudzan Vojtech a Turman Vojtech pochovaní na vojenskom cintoríne v Michalovciach. Už tretia generácia žijeme v mieri, a po niektorí si nevieme vážiť to, že žijeme bez strachu o svoje životy. Neprekrúsajme dejiny, aby nám sloboda vydržala aj pre ďalšie generácie. Aby ste vy, mladí, nemuseli zomierať na frontových bojiskách, ale aby ste v mieri budovali krajší zajtrajšok. Buďme pyšní na našich hrdinov, na ich odhodlanie položiť svoje životy za našu slobodu, a šírme ich odkaz naďalej. Nikdy nedopustme, aby ho plynúci čas dokázal spochybňovať a zabudnúť. Yeah.
Dovolte mi, vážení prítomní, na záver dnešného spomienkového stretnutia poďakovať sa za účinkovanie spevokolu z Banskej Hodruše, spevokolu Senior Dolné Hámre, pani Bystovej za prednes básne, dýchovej hudbe Hodrušanka, Bansko-Štiavnicko-Hodruskému banickému spolku, dobrovoľníkom klubu vojenskej histórie Tekov, členom základnej organizácie Svezu protifašistických bojovníkov Dolné Hámre, občanom našej obce a hosťom, ktorí ste sa prišli pokloniť obetiam druhej svetovej vojny a slovenského národného povstania. Ďakujem vám. A ešte by som účinkujúcich poprosil do jedálne, kde dostanú malé občerstvenie. Ďakujem.